Naša Tereska sa našla v recitovaní poézie a prózy. Obidvaja s manželom hrávame v divadelnom súbore Klások pri Byline, hrávame divadlo. Tereska s nami chodievala na skúšky a vystúpenia od malinka, čiže pričuchla vlastne k hovorenému slovu už vo veľmi skorom veku. Recitovanie ma baví. V škole sa mi venujú pani učiteľky Janka Stefany, pani učiteľka Jarka Oravcová a Ivka Paukovčaková. Recitovanie mi dodáva sebavedomie, viac si verím a mám lepšiu slovnú zásobu a viac ma baví a viac rozumiem literatúre a slovenčine. No skús vám dačo zarecitovať teraz. Philippus Aureolus, magister alchímie, ľavou dnes nohou vstáva. Ústatý zamlklie. Celú noc bádal, hľadal, skláňal sa nad bankami, bral do rúk, opäť skladal tégliky s retortami. Ako Tereska začala chodiť do základnej školy, zúčastňovala sa od prvej triedy na recitačnej súťaži Hviezdoslavov Kubín. V prvej triede ju objavila jej pani učiteľka Ivka Paukovčeková. Tá ju pripravovala 4 roky na prednes poézie. Zúčastňovala sa postupových súťaží od školských kvôl cez okres, kraj a v druhej triede bola dokonca na celoslovenskom kole Hviezdoslavovho Kubína v Dolnom Kubíne. Od 5. triedy Teresku pripravovala pani učiteľka Janka Stefany. V 5. triede okrem Hviezdoslavovho Kubína ju priviedla aj k recitovaniu povestí v súťaži nazvanej Šalianský Maťko. Tento rok, čiže v 6. triede, sa dokonca dostala z krajského kola v Žiline na celoslovenskú súťaž v Šali. Obsadila tam pekné druhé miesto. Minulý rok sa ešte zúčastnila v Liptovskom Mikuláši recitačnej súťaže Rázusovie vrbica, na ktorú ju pripravovala pani učiteľka Jarka Oravcová. Získala cenu Jolany Trombaverovej, z ktorej mala Tereska veľkú radosť, lebo cenu jej odovzdávali céry Jolany Trombaverovej. Tento rok som sa dostala na celoslovenské kolo v súťaži Šalianský Maťko. Bolo nás 8 recitátorov, z toho sme boli 4 dievčatá a 4 chlapci. S dievčatami som si rozumela, povzbudzovali sme sa, bolo mi tam príjemne, bola tam výborná atmosféra. Niektorým textom som síce nerozumela a v niektorých som sa strácala, ale to nevadí. Nakoniec som sa našla. Ja som dala zo seba ten najlepší výkon, čo som vedela a dopadlo to tak, že som sa umiestnila na druhom mieste. Veľmi som sa potešila, potešila sa aj moja pani učiteľka s maminou. Stretla som sa tam s bývalým pánom prezidentom Gašparovičom. Odfotil sa so mňou, povedal mi, že mi gratuluje. Na druhom mieste sa umiestnila Terézia Strapoňová. Prvé miesto v tejto kategórii získava Mária Valentová. Takže toto máme troch najlepších recitátorov. Cenu Slniečka v tejto kategórii získava Rebeka Patinková. Moje pani učiteľky ma pasujú za moderátorku. Možno si to dakedy skúsim v pribilinskej televízii. So športom mám najradšej plávanie a lyžovanie, ale prednosť má u mňa stále recitovanie. Ako rodičia sme na Teresku veľmi hrdí a budeme ju podporovať, pokiaľ ona bude chcieť sa venovať recitovaniu. A dúfame, že jej to pomôže aj v ďalšom výbere školy a vlastne aj vo výbere povolania. Našu podporu má a všetko bude záležať na nej.